Zdravím vás, vítajte na Janošikovej ulici. Dnes mám pre vás pripravený trojizbový byt, do ktorého si stačí priniesť zubnú kefku, tak poďme na to. Celková podlahová plocha bytu je 75 m2 vrátane zasklenej lóžie. K bytu patrí aj kumbal a pivnica. Byt sa predáva kompletne vybavený. Byt je na 5. poschodí panelového domu a parkovanie je priamo pred domom. Perfektná lokalita nedaleko Styl arény, odkiaľ to máte do centra mesta len za 10 minút peši. Kopa zelene, škôlok, škôl, zástavka MHD, športové a detské ihriská, ale aj nákupné centra. To všetko máte len kúsok od vášho domova. Dúfam, že sa vám byt na Janošikovej ulici páčil. Sledujte ma na Instagrame, Facebooku a YouTube.